hovoriť o zločine. To bola posledná informácia. Ďakujeme za pozornosť. Dovidenia. (19:30) otvorila noviny Slovenskej televízie. Dobrý večer. Vítame vás pri sledovaní. Dobrý večer. SDL chce v rozpore s rozhodnutím vlády podporiť 10% zvýšenie dôchodkov. Prezident Rudolf Schuster nepodpísal ďalší kľúčový zákon o veľkej privatizácii. Dohoda o euroústave na dosah ruky, potvrdil to aj šéf slovenskej diplomacie. Na Slovensku už aj malé deti majú problémy s cholesterolom. Noviny STV s Andreou Stoklasovou a Ľubomírom Bajaník. Želáme vám pekný večer. Dobrý večer. Prezident Rudolf Schuster v novoročnom prejave opäť kritizoval vládu. Vítanie nového roka u nás prevádzal hustý dážď a netradične teplé počasie. Úderom polnoci vstúpilo Slovensko do 12. roka samostatnej štátnosti. Primár z onkologického ústavu. Tu je prehľad tém, ktoré ponúkneme. Dobrý večer. Zmeny v regulačnom úrade treba